Čau. David, ty čo robíš na okne? Čo Matia? Dobre, David. Tu je krásny deň. David, poď rýchlo dole. No. Pozri, tu máme také peniaze. Peniaze, mami, to kranieno. Mami, dáva. Jo, prepáč, no To sú pravidlá. No to je jedno, no proste otvor tú knihu pravým tlačítkom a si tam prečítaj, čo tam je napísané za blbosti. Čítaj to ty, hej. Pravidlá hry oranžové poličko je, že musíte stať 2 kola, poličko hrôzy, ale zelené poličko je, že dostanete 100 eur a obchody si môžete odkúpiť. Podobne informácie o obchodoch sú napísané na obchodoch. Výhra je plný shulker box diamantových blokov. A ešte daj druhú stranu. To je jaká? Toto, že je toto šipkou tam daj. Dobre, no, hrajú aj Ultimate Minecraft Monopoly a stojí 200 eur. Zahrnuje to brnenie, meč a 500. Tu je celý návod, no. No dobre, to nás nezaujíma, no môžeš vrátiť knížku dovnútra, ale inak si nechaj toto peniaze a toto, hej. Dobre, tak túto knihu pekne dáme. Takže no, Matias, no, kde teraz začneš? No, tu začíname a budeme hádzať kockou. Jasné. No to dobre, hádzaj. Dobre, tak choď šestku. Toto mi 6. Dobre, choď 6. Počítaj pri tom, hej, že raz, dva, tri, tak. Ale tam, na tej kocky. 6. Ale na tej kocky, čo tu máš, raz, dva, tri, tak. Raz, 2, 3. Ale, prepáč, ale niekam tak, že toto, raz, dva, tri, štyri, tak. Aha. OK. Raz, 2, 3, 4, 5. Zaopetovaný villager ku kamoško. No, tak počkaj, teraz ja hádem a padla mi 5, idem 5. Že idem raz, 2, 3, 4, 5. Čau. Ale počkaj, ty máš ísť tu, ty musíš stať na tom. Potom 3, no nic, ale dobre, aspoň je. Ja vyhral som 100 eur. Tak ty sa máš. No tak počkaj, teraz idem 5. Idem raz, 2, 3, 4. A tu je 5. Ty stoj na tom. Tu je 5. Joj. Nie. Kamo, kde si? David, čo robíš? Prečo si na mne? Však ty si blbec. Joj, prepáč, ale tu buď. No, teraz ja si môžem kúpiť, co tu kvíky má a stojí. Stojí, že no koho, môžeš tu... Hej, teraz ti padla jednotka, tak komu padne? Tu musíme doskákať parkour. To je ťažký, kámo, parkour. Počkaj, to bude easy. A ten, kto vyhrá, tak ten, kto tam pôjde, tak dostať 200 eur. Lebo si to odkúpil, tak stojí tam jedno kolo, takže môžem ísť ja hodím. A padla mi 3, dobre. Idem 3, raz, 2, 3, znova idem. Padla mi 5, dobre, tak idem. Raz, 2, 3, 4, 5. Teraz idem znova a padla mi. Kde je moja kocka? Padla mi. Idem sem. Teraz padnem znova. Wow! Padla mi. Znova jedno, to asi robíš srandu. Tak dobre, tak idem. A tu je...
Prečo tu je boss? Tak skúsim tam ísť dovnútra. Toto je boss. Môžeš pozrieť na jeho kamoša. Tak koho by som si pozval? Musím si na to ľahnúť a asi pozvem, tak čo sa pozriem tu okolo. Bolkala asi určite nie, on je celkom divný. Tu by som si asi tiež nedal, lebo ona je frajerka s Bolchalom. V našom mestečku je iba krátko, takže jeho by som si asi nevybral. Understand what's going on here. A potom tu máme ilumináta. A potom tu mám na výber ešte čudnú pyramídu. Tak čudnú pyramídu určite by som nechcel. Tá čudná pyramída je ešte fakt divná, fuj. Potom Maroš, ten nie, lebo on stekol hlavu, to sa mohol by ma nakaziť. Šimon, tak Šimon asi ťažko, keď teraz išiel na Mars, tam išiel skúmať so Elonom Muskom. David. Je tu jediný v tejto hre, no tak si ho vyberiem. Tak už som sa asi rozmyslel, beriem si Davida. No dobre, David je asi najlepšia voľba. Dúfam, že mi tú výhru nezomere šmejd jeden. Teraz mi nám toto. Teraz ich rýchlo zabijeme. Dobre. Zabil som ho. Prepáč, no a teraz pod za mnou. A teraz ešte musíme, nerob, lebo ja mám málo, sorry. Dobre, už tu nie sú a teraz pozor, teraz ešte druhé patro. A pozor, lebo tu sú tiež. Zabíjaj ich rýchlo, kámo, oni sú už silní. Zabíjaj ich, oni sú už silní, kámo. Helikopter. Zabili sme bossa, ja si zoberiem všetky peniaze a nič ti nedám. Ja ti nič nedám. Dobre, tak ti dám akorát, vieš čo, dobre, dám ti, vieš čo, tu máš svoju hlavu, čau. Ja si idem odkúpiť, haha. Tak zaplať mi 20 eur, lebo ja som si to odkúpil a ty sú na tom boličku, takže mi zaplať 20 eur, haha. Musíš mi zaplatiť 20 eur. Ale musíš. No, to je pravda, tak na nich som si to kúpoval. Dobre, no, nechám si to, ale pozri, ja mám knižku, ja si tu môžem, tu ani nie sú to slova, knižky, no, nevadí. Hej, chod na svoje. Idem ja hádať teraz. Padla mi 4 a padla mi ešte 5. Že idem 9. Raz, 2, ale mám 2 kocky. 3, 4, 5, 6, 7, 8 a idem 9. Ja som tu. Ja si za chvíľu môžem kúpiť auto. Kokos. No.
A teraz si vyber, no, môžeme dať to na niečo, čo je také? Ty nemáš 100 eur vlastne? Áno, ale počkaj, toto bude zlatko, toto bude diamantový, toto je... To ja si zorem diamantového, lebo ja na to mám peniaze, haha. Nemôžeš, lebo ty nie si na poličku. Môžem, ja som padol na to poličko, ty. Ja som dal 2, ja som padol, tá prestaň. Debil. Ja siadam, ale siadam. No to... No tak ja si idem kúpiť nového koňa. No, hádeš ty, hej? Dobre, dobre. Ticho, stoj tu, stoj na tom miestečku. Dobre, takže ja idem teraz. 3, yes, raz, 2, 3. Vyhral som 100 eur. Už nie je 100 eur, to je nejaký podvod. Tak idem znova. Teraz mi padla dvojka, raz, 2, 3. Nie, David, to si robíš srandu, my sa musíme oženiť. Fuj, my sa musíme oženiť. A dúfam, že sa nebudeme oženovať dva. Ja. Počkej, to za čo píše? Musí zaplatiť 20 eur za koláče. Tak daj do česky 20 eur. Daj do česky 20 eur musíš dať. Kámo, nežer tu koláče a daj 20 eur do česky. Ale nie, nerob, daj 20 eur do česky. Ale kámo, to musíš dať za koláče. Ale to je pravidlá hry, musíš to dať do vnútra. Tak dobre. Takže vy sa vydávate dvaja za seba. Ty budeš Bright a ty budeš Mati. Takže pani David, vydávate sa za Matiasa. Očividne sa nevydáva za Matiasa, takže pane, bohužiaľ musíte sa oženiť so vzduchom a vzduch. Beriete si Matiasa? Či neznamená súhlas a vy si beriete vzduch? Hej, a vzduch si tu zoberiem, nie? Všetko vám tu spálim, všetko vám tu zničím, ja si nebudem zbrať vzduch. Taký jeden blbec. A idem hádzať. Tak, vyzerá to, že musíme ísť do väzenia. Jaj. Tak poď do väzenia. Pozor, musím zničiť tento prešupek, dobre. Davaj, poď. Teraz, počkaj. My by sme tu mali stať jedno kolo, ale tí policajti sú hlúpi, oni nám nezatvorili dvere. Tak my môžeme ísť, poď. Oni sú ale blbci. Unikáme, bu. Počkaj, David, môžeš sa tu postaviť? Tu stoj, jak som ja, jak stojím ja. To, hej, nie, tu. Ešte trošku. Nie, nerob. Ty horíš. Tak dobre. Čo hádžeš? Toto. Čakaj, teraz ja idem. No tu máš, zober si, pohni si. Takže vyhral si, ale vyhral som aj ja. A vy ľudia, dávajte like, odber.